Kto je na Slovensku spokojný? Len tí, ktorí si všetko zaplatia? Alebo sú spokojní len ľudia, ktorí nemusia behať po lekároch, úradoch a súdoch, ktorí nepodnikajú a nepotrebujú školy či škôlky? A čo tí ostatní? Tí len nadávajú, alebo to jednoducho vzdajú. Takto sme to chceli. Slovensko musí byť opäť domovom pre slušných, pracovitých a šikovných ľudí. Ale aj pre tých, ktorí to v živote nemajú ľahké. Rečí už bolo dosť. Dajme Slovensko do poriadku, od základu. Odborne, slušne a zodpovedne. Spoločne to dokážeme. Je nás viac.